V centre mesta pokračuje revitalizácia vnútroblokových priestorov. Projekt Revitalizácia vnútroblokov sa zameriava na 4 vnútrobloky centrálnej mestskej zóny severne od námestia Matice Slovenskej a k ním prilahlé zelené plochy na ich prepájajúcej Mojzesovej ulici. Revitalizovaná bude plocha 39 410 m2. Práce sa začali na jeseň 2022. Po zimnej prestávke sa pracovníci technických služieb vrátili do dvorov a práce pokračujú. Momentálne sa vykonávajú práce na chodníkoch, čiže vybúrané chodníky v zimnom období sa momentálne pripravujú na asfaltovanie. Časť z nich je už zasfaltovaná, vyasfaltovaná. Čo sa týka vnútroblokov samotných, tak tam prichádza k rekonštrukcii samotných pieskovísk. Čo sa týka sadovníckych prác, tak môžeme vidieť aj na ulici Mojzesovej, takisto aj vo vnútroblokových priestoroch, že dochádza k nasledovnému vysádzaniu ďalších trvalkových záhonov. Asfaltovať sa budú väčšinou iba chodníky popred bytové domy. Niektoré chodníky v medziblokoch sa asfaltovať nebudú, ale budú mať mlátový povrch, čo je povrch vytvorený rôznymi frakciami drveného kameniva. Takéto chodníky sú obľúbené najmä kvôli svojmu vzhľadu a použitým prírodným materiálom, ktorý umožní vode vsakovať sa do zeme. Samotné práce na projekte realizujú technické služby mesta Žiarna dronom, ktoré ako prví na Slovensku sme aplikovali túto metódu, ktorá sa volá in-house metóda. Čiže je to spoločnosť v rámci Žiarna dronom, kde prišlo k priamému zadaniu. Technické služby zabezpečujú celkovú realizáciu projektu. Čo nás čaká ešte v rámci realizácie projektu je osadenie veľkokapacitných kvetináčov na ulici Mojzesovej s veľkými zrastlými tromami, myslím, že sú to borovice. A následne už budú prichádzať len dokončovacie práce, čiže dosievanie trávnikov, dosadenie trvaliek, zalievanie, príde ešte k nejakým špeciálnym rezom stromov, ktoré ešte neboli podrobené týmto ošetreniam. V projekte je zohľadnený aj výber správnej vegetácie, pričom autori prihliadali na nezaťažovanie obyvateľstva alergénmi a na jednoduchú údržbu drevín. Cieľom revitalizácie projektu je zlepšenie environmentálnych aspektov územia, zníženie hluku a prašnosti v oblasti, zlepšenie manažmentu dažďových vôd, zvýšenie biodiverzity a zmiernenie dopadov klimatických zmien v meste. Radnica plánuje v projekte revitalizácie vnútroblokov pokračovať aj ďalej. Čo sa týka nasledujúcich projektov pre iné časti mesta, mesto sa zapojilo do súťaže o žiadosti o nenávratný finančný prostriedok taktiež pre vnútroblokové priestory pod námestím Matice Slovenskej. Avšak pri posudzovaní riadiacim orgánom nebola dostatočná alokácia. Na základe toho náš projekt bol posúdený kladne, čiže bol bez nejakých problémov alebo chýb, bol dostatočne dobre vypracovaný. Avšak v rámci nedostatočnej alokácie peňazí bol presunutý v rámci projektov do zásobníka projektov. To znamená, že v budúcnosti, ak ministerstvo nájde uvoľnenú kapacitu peňazí a presunie ju tam, tak nás automaticky presunú k realizácii projektu. Kedy to bude, nám zatiaľ projektový manažer odpovedať nevedel. Zdôraznil však, že s revitalizáciou vnútroblokov chcú postupne pokračovať aj ďalej, a to za ulicu Alexandra Dubčeka.